No po viac ako 6 hodinovej ceste sme dorazili do Opavy. Bolo to dosť také namáhavé, veľa zastávok po ceste kvôli pozor zraziť auto. Sme tu pred športovou halou, v ktorej budeme mať o pár minút tréning a prípravu na zajtrajší tretí zápas FIBA Eurocupu proti domácemu tímu. V tejto športovej hale sme odohrali už v posledných rokoch veľa parádnych zápasov a verím, že aj ten zajtrajší bude taký. Chceme stále živiť našu šancu na postup zo skupiny, tak potrebujeme tu zajtra uhrať dobrý výsledok. Družstvo je v plnej sile, máme za sebou vynikajúci zápas v sobotu v Spišskej Novej Vsi. Určite sme radi, že sa nám podarilo vyhrať po nejakých prehratých zápasoch, takže nálada je dobrá a veríme, že nám ostane aj po zajtrajšom zápase. Verím, že sme dobre naladení na zajtrajší zápas, zároveň uvedomujeme si sílu supera, výborný český tým s množstvom strelcov. Máme čo robiť, sme všetko pokryli, ale verím, že budeme dobre nastavení a že nám to vyjde. Tak z Opavou už máme nejaké skúsenosti. Vieme, že strieľajú veľa trojok, hrajú tvrdo, takže na to si musíme dávať najväčší pozor. Rozobrali sme si to na videu a verím, že budeme pripravení do zápasu. Tak myslím, že práve to, pokryť obranne, či v tranzícii, alebo v postupnom útoku všetkých strelcov, ktorých majú a urobíme maximum, aby sa nám to podarilo. Majú veľa kvalitných hráčov, majú komplexný tím, takže sú dlho spolu a hrajú dobre ako tím, takže celý tím je nebezpečný. Ešte sa mi povalkať. Ešte sa ti mám povalkať? A s tým to či bez?